Ahojte, zdravím vás, ja som Braniš, my sme v servise Jimmy Market. V tejto videorecenzii si ukážeme gitaru elektrickú tvaru Les Paul Flight Electric Guitars. Netuším, čo to je za značka. Googlil som a zistil som, že to zrejme robí Crafter. Gitara k nám prišla s tým, že drnčia pražce na 5. polohe. 1, 2, 3, 4, 5. poloha, ak drnčí pražec, tak zrejme bude 6. pražec vysoký. 1, 2, 3, 4, 5, 5. poloha drnčí, to znamená, tento je vysoký. Skúsime si to overiť, či to tak je. S týmto fret rockerom je to skutočne tak. Všimte si, lieta mi to tu. Tento je vyšší, ak tie ostatné dva. A o dosť, fakt, že o veľa. Kontroloval som aj ostatné pražce. Napríklad tento býva väčšinou problémový a i tak skutočne je. Lieta to. Ostatné boli celkom OK. Ak sa bavíme o celkovej gitare, tak môžeme začať opticky, keď tu mám takto položenú, tým, že vidím, že niekto zle namontoval kobylku. Kobylka má byť z druhej strany. Myslím si, že to je lepšie, pretože je to vytvarované do správneho tvaru, či je to jazdce. Nejsem si istý, či sú nastavené oktávy, predpokladám, že asi nie, môžeme si to skontrolovať. Oktávy je ladenie od 12. polohy vyššie. Dáme si strunu E, je naladená. Poďme sa pozrieť, povedzme na A, to znamená, že dám sem Ačko. Ačko je vysoko. Pozrieme sa na strunu H, alebo teda B mi ladička ukazuje. Teraz by mal byť tón E a je to tón E a je oveľa vyšší. To znamená, že oktávy nevyzerajú príliš dobre nastavené. Tak, okrem teda tejto kobylky tu máme podľa mňa dosť vysoko struny, dosť nízko snímače. Povedzme, tento by mohol ešte zostať. Tento kobylkový, tento je podľa mňa dosť nízko. Samozrejme, neviem, ako hráč hrá na gitare. Ak sa bavíme o výške strún, struny sú pekelne vysoko na môj vkus. Je to vzdialenosť od 12. pražca po strunu E nám vyšla, že je 3, skoro 4 mm. Už opticky je vidno, že to je masaker, je to veľmi nepohodlné. Zvlášť keď sa jedná o takúto rokovú gitaru, ak by to bola akustická možnosť prívratým okom, ešte sa to dá, elektrická podľa mňa nehrozí. Tak, prešli sme si pražce, sú rôzne vysoko, ostatné sa mi inak celkom zdali fajn, he? Keď sa pozrieme na tieto prvé, tak to nádherne to lícuje, úplne skvelé. Ono aj vidno, že s tým niekto niečo robil, je to tu zabrúsené, ale dosť tak neodborne malo by to byť, neviem, či to je od výroby, alebo či sa do toho niekto púšťal, majiteľ. Každopádne sú, možno že aj hraním, ale mi to príde, ako by to niekto pilníkom brúsil. A sú, tento je teda optický fakt, že 1, 2, 3, 4, áno, tento je optický, aj tento teda riadne vidno, že je inde. Tak, oktávy neladia, poďme sa pozrieť, či ladí... Napríklad v tej 5. polohe gitara. Ha! Vôbec nie. Háčko, malo by to byť Ečko. Absolútna katastrofa. Gčko, naladená struna prázdna. Hej, trošku ešte doladím. Tak, Gčko, poďme z 5. poloha. Celé... Ó, Cisko, úžasné. Hej. Malo by to byť úplne iný tón, ale nevadí. Gčko, to je skoro o pol tóna, to je celé hore. No, Dčko, to je skoro disco, to je masaker. To sa bavíme o jednej strune, ak by niekto hral baré akord, to znamená, že použije 6 tónov, tak to je katastrofa, sa divím, že na tom niekto dokázal hrať. Čiže vysoko struny, to je prvý predpoklad, rôzne rozhádzané výšky pražcov. Takisto, ak sa pozrieme na krk, na jeho sklon, tak ho máme takýto. To pravítko, keď si sem dáme, tak je tam vidno, že je tam asi tak 2 mm medzera. Verím, že to je vidno dosť, povedzme na 5., 6., 7. polohe.
ono to má byť tak, hej, trošku môže byť ten to údolíčko, hej, to je akože v poriadku, ale nie až takto. Malo by byť ten krok oveľa rovnejší, vy si to môžete kľudne skontrolovať, ak nemáte pravidko po ruke, takže dáte, chytíte si prvá poloha a 12. poloha a vidíte, že tam je údolie, hej, že tá struna jednoducho tam je. Hovorím, že môže byť trošičku, ale toto je podľa mňa už veľa. Čiže gitara absolútne neladí, má obrovský vysoko struny, takto to dopadá, keď sa kúpuje lacný nástroj. A ono sa dá krásne nastaviť podľa mňa, ale treba teda riadne sa do toho pustiť. Takisto býva u takýchto nástrojov, ktoré nevieme koľko boli v krabiciach, tak býva prúser s týmito potenciometrami, takisto aj s prepínačom, pretože to môže tam byť skorodované. Napriek tomu, že tam výrobci dávajú také sáčiky proti vlhkosti, to isté aj tento vstupný jack. Je to lepšie, keď sa to všetko prečistí, premaže. Minule sme tu mali gitaru ABX SG, ktoré vôbec nefungoval tento potenciometer, ale keď sa prečistil, tak to ožilo, tá gitara bola nejak nová. Ak sa bavíme o nultom prášci, zaujímavá vec, pozrite si video nedávno pridané o gitare ABX typu SG, kedy sa tam nachádzal nultý prážec, dutý, plastový, predpoklad vysoký je, že to je to isté aj tu. U tejto istej gitary to bude to isté, pretože sú to nízkonákladové nástroje. Doporučoval by som tam kostený originál nultý prážec, ktorý zabezpečí, aby sa vibrácie zo strun prenášali do nástroja. Je to oveľa konzistentnejšie ako tento plast dutý ešte k tomu aj. Je to stabilnejšie tá kosť, aj na to, že keď sa tá struna chveje v tých drážkach, tak nepadá toľko. Tento plast, všimnite si, že už mu to klesá, napriek tomu, že tá drážka je vydraná, tá struna ako jazdí, ako sa naťahuje, tak ona v tom jazdí a jednoducho sa tam robia vlastnoručne drážky. Tie hladké to režú ako nožík a tieto hrubé, tieto úplne, to je jak pilník, hej. Pozrite sa, tá struna teraz, keď som ju vyzdvihol, tak ona tam kreslí do toho plastu také drážky, čiže vysoký predpoklad, že tam je takýto plast. Takže video posielam zákazníkovi na konzultáciu, čo chce konkrétne robiť na nástroj. Ak by ste mali nejakú závadu na vašom nástroji, neváhajte nás kontaktovať. Rád sa na to pozriem. Čau, čau.